Napriek tomu, že žijeme už v 21. storočí, onkológia stále pre mnohých je synonymom bolesti, utrpenia, beznádeje a aj smrti. Takže si iste viete predstaviť, aké rôzne emócie pacienti prežívajú, keď prichádzajú do onkologickej nemocnice. Preto si myslím, že je veľmi dôležité, aby sme pacientom spríjemnili ten ich príchod do nemocnice, aby vlastne nemali pocit, že prichádzajú do nemocnice. Chceme, aby všetky tie vstupné priestory boli plné umenia, pretože veríme, že umenie prináša určitú pozitívnu emóciu a veríme, že umenie môže liečiť. Navrhoval by som pokrstiť túto fontánu ako inak, ako vodou života. Ide o dielo fontána Dažďoví draci. Toto dielo bolo súčasťou širokej expozície, ktorá bola predstavená v roku 2000 v Monaku, ktorá tam zožala obrovský úspech. A preto nás veľmi teší, že dnes je toto dielo nainštalované v areáli Národného onkologického ústavu a že sa stalo akýmsi centrom tej novej oddychovej a pohybovej zóny. Som veľmi rád, že sa táto fontána ocitla v Národnom onkologickom ústave a dúfam, že ľuďom spríjemní chvíle tu strávené. Pri vstupe do ústavu chceme riešiť naozaj alarmujúcu každodennú zlú dopravnú situáciu, ktorá vzniká pred ústavom. A takisto chceme riešiť problém s parkovaním. To znamená, že chceme zveladiť tie existujúce parkovacie státia a zároveň značne rozšíriť ich kapacitu. V rámci tejto rekonštrukcie chceme takisto vybudovať krásnu vstupnú obchodnú galériu, ktorá bude poskytovať akési doplnkové služby pre našich onkologických pacientov. To znamená, bude tam kadernícky salón a parochňové štúdio. Viem si predstaviť, že tam bude predajňa zdravých doplnkov výživy, predajňa alebo výdaj zdravotníckych pomôcok. To znamená, pacient odchádza z ústavu s receptom na vozík, ten recept odovzdá v tejto predajni a keď sa opäť vráti do ústavu, tak bude mať pripravený vozík. Národný onkologický ústav funguje v priestoroch bývalého štátneho sanatória už 25 rokov. Samozrejme, počas tohto obdobia sa mnohé zmenilo a preto si myslím, že je veľmi dôležité, aby bola orientácia v ústave pre našich pacientov úplne jasná. A tak chceme opäť vytvoriť akýsi nový informačný a navigačný systém, aby sa pacienti orientovali v ústave veľmi ľahko a jasne. S novým informačným a navigačným systémom vlastne veľmi úzko súvisí rekonštrukcia centrálneho vstupu do hlavnej budovy Národného onkologického ústavu, kde chceme vytvoriť akúsi centrálnu recepciu, akýsi centrálny mozog toho celého nového informačného a navigačného systému. Druhá časť rekonštrukcie sa týka priestorov tzv. Centrálnej karty. To je miesto, kde prebieha registrácia pacientov, príjem nových pacientov. Počas procesu registrácie pacienti oznamujú mnohé naozaj veľmi osobné údaje a preto si myslím, že je veľmi dôležité, aby pri tomto mali taký určitý pocit intimity a diskrétneho prostredia a to bohužiaľ tie súčasné priestory neumožňujú. Preto chceme vybudovať nové priestory, ktoré budú oveľa intímnejšie, oveľa komfortnejšie a oveľa príjemnejšie, dá sa povedať. Rekonštrukcia transplantačnej jednotky kliniky onkohematológie priniesla zlepšenie jednak medicínskej časti tohto výkonu a jednak v takej ľudskej, pacientskej časti. Treba spomenúť najmä to, že sa urobili všetky opatrenia pacienti, ktorí sú počas tohto výkonu veľmi ohrození z hľadiska infekcií, tak majú počas celého pobytu na transplantačnej jednotke zabezpečený dobrý vzduch, ktorú zabezpečuje vlastne úplne nová vzduchotechnika. Ďalším významným technologickým prvkom bolo zavedenie nových medicínskych technológií, nových pump, nových rámp počas rekonštrukcie nových izieb. Nemôžeme zabudnúť najmä na fakt, že sme aj zväčšili počet lôžok, na ktorých môžeme teraz transplantovať zo 4 na 6. A vzhľadom na fakt, že transplantácia je pre niektorých pacientov život zachraňujúci výkon, je to veľmi dôležité.
vďaka rekonštrukcii transplantačnej jednotky je možnosť pre pacientov sa podeliť o jednak radosti, ale aj starosti, ktoré počas pobytu tu majú. A na to nie len je ten náš personál, ale samozrejme tá rodina, ktorá ich môže oveľa častejšie prísť navštevovať. My chceme vybudovať jedno nové oddelenie, určené iba pre ženy alebo pre pacientov s rakovinou prsníka. Chceme poskytovať najmodernejšie a najkomplexnejšie prístupy ku chirurgickej liečbe rakoviny prsníka, vrátane tzv. Tých princípov alebo výkonov rekonštrukčnej chirurgie. Nenadarmo sa hovorí, že slova majú obrovskú liečivú moc. Veríme, že aj tie naše slova, ktoré sme pretavili do časopisu spolu s odborníkmi z Národného onkologického ústavu, budú mať takú liečivú moc, či už v podobe odborných informácií týkajúcich sa liečby onkologických ochorení, rôznych zaujímavých aktualít alebo inšpiratívnych osobných výpovedí, príbehov našich pacientov a budú akýmsi takým liekom bez doplatku. Časopis prinesie mix rôznych informácií, odborných, zaujímavosti z oblasti výskumu, noviniek, ale aj takého životného štýlu, praktické informácie, ktoré môžu pomôcť v dennodennom živote. Tento rok si pripomíname už 5. ročník týchto benefičných gala predstavení a zároveň si pripomíname 25 rokov existencie Národného onkologického ústavu. A preto sme sa rozhodli spraviť niečo neobvyklé, pripraviť limitovanú edíciu známky, ktorej výťažok z predaja bude venovaný vlastne Národnému onkologickému ústavu a nášmu občianskému združeniu priateľov Národného onkologického ústavu. Z mojej strany to bola len taká malá pripomienka, podsta, poklona tým ľuďom, ktorí sa zaoberajú s týmito pacientmi, s týmto fenoménom a uľahčujú ľuďom sa s tým vysporiadať.